Volám sa Alexander a toto je podcast o tichu medzi riadkami. V určitej fáze života, v určitom veku, nepokoj a nespokojnosť, ktoré sú stále prítomné v mojom živote, narastali a prerastali do depresie. Nervozity a zloby na seba i iných. Cítil som, že potrebujem spraviť zmenu. Veľa zmien, veľkých. Nespánok, nechutenstvo do jedla, náladovosť a tak som sa vnútorne rozhodol. Zmenil som najskôr prácu, potom pohľad na seba, manželstvo a vzťah s ľuďmi. Trvalo to roky, kým sa všetky zmeny uzavreli. V súkromí i v pracovnom živote i vo vzťahu seba k sebe. Okrem seba ma k tomu primeli okolnosti, ktoré som nevedel ovplyvniť. Boli to odchody mojich blízkych. Patrím k ľuďom, ktorí hľadajú po všetkom zmysel a analyzujú. Niečo sa však nedá racionálne vysvetliť a to niečo mi dalo prvý záblesk svetla môjho poslania.